Novou riaditeľkou Domu umenia Bibiana sa stala ekonomka Petra Flachová. Vymenovala ju ministerka kultúry Martina Šimkovičová. Flachová nemá žiadne skúsenosti s riadením kultúrnej inštitúcie, ale za to organizuje kurzy jogy. Jej najväčšou kvalifikáciou je zrejme fakt, že rovnako ako pani ministerka býva v rakúskom Kidze a sú aj priateľkami na Facebooku. No tak... Kým ministerstvo o jej vymenovaní mlčí, diskutujúci na internete sa nechali počuť, že v podobe rakúskych susediek máme konečne novú Cuky a Luky. Si z toho robíte srandu, ale toto je vážna vec. Tu ide totiž o analýzu únikov mozgov za hranic. To je vážny problém. Mozgy nám unikajú za hranice. No, a toto je prvý experiment, že hľadajú nejaký kompromis. Ak ste si už všimli, dávnejšie už pani ministerke mozog unikol, ona je stále tu. Na rozdiel od pani Flachovej skúsenosti s riadením mám, hlavne pred Veľkou nocou. Luxujem, periem, umývam... A tam by sa zišlo upratať na to ministerstvo. Umývam okná, no ale ja si myslím, že tá pani riaditeľka to tiež zvládne, toto riadenie. Však na Bibiane môže poumývať okná a bude to vybavené. Táto doriadi teda. Ale tieto novodobé Cuky a Luky majú iba jedinú vec spoločnú s tými druhými Cuky a Luky. A zhodli sa teda na jednom, že kultúra je smrť. Takto ja sa rovno k vám, pani ministerka, hej, prihovorím. Však my sa poznáme, tak z videnia teda len, akože, ale videli sme sa už párkrát ešte na vašom pôvodnom teda stanovisku. Viete čo, tak pozrite sa aj pre mňa, či by dačo nebolo. Ja už som na dôchodku, klby a tak ďalej, čiže také niečo ľahšie. Vyznám sa vo všeličom, o zvieratá sa viem, úžasne stará. To síce není z vášho fachu, ale ako vidím, to nevadí, že niečo iné by som robila. Ja sa prispôsobím, ja sa aj na ten Facebook prihlásim, či kde. A keď bude najhoršie, aj chalúbku v Kidze si postavím.